Tak ahojte všetci, ideme ochutnať tradičné bulharské zákusky a ďalšie zaujímavé produkty. Takéto videá nerobím, ani neplánujem robiť, pretože môj TikTok je venovaný inému kontentu, ale keď som v Bulharsku a mám niečo tradičné, tak rád to vyskúšam. Takže tu sú vlastne plnené zákusky alebo rolky. Naozaj neviem, ako chutia, ale povedali mi, že chutia ako jablkový závin. A ja jablkový závin alebo jablkový koláč nemám rád. Takže uvidíme. No, takže ideme to vyskúšať. Chutí to tak škoricovo. Ja mám škoricu rád, ale je to veľmi, veľmi masné. Na to, že je to kupenské, tak je to veľmi, veľmi masné. Ale veľmi sladké je to. Ale nie je to zlé. Nie je to zlé, ale neviem. Nejedol by som to, že každý deň, ale takto, keď som už tu, tak ochutnať treba. V pohode je to ako. Len je to masné, no. Tak poďme na ďalší. Tento. Uvidíme, aký je. Takže poďme na to. Tento by mal byť ten jablkový, hej. Pozrite, ako z toho kvapka. Nie je to akože nič zdravé, dá sa povedať. Viete, ako to chutí? Ako keď pijete energy drink Monster. Proste sladké, prehnane sladké. Ako ten punčový Monster, prisahám Bohu. A keď je to nápoj, ale presne je to také isté sladké. Proste prehnane sladké. A chutí to ako vata proste. Bez chuti. Toto určite, že nie. Nemal som to ani kúpiť. To im tu nechám. Ale nezoberiem si to so sebou. Ak to sa mne pokazí. Ale tieto rolky škoricové, to áno. Takže je to sladké, masné, ale dá sa to zjesť. Ale toto sa nedá. Tie akože jablkové, alebo aké to sú proste. Je to prehnane sladké. Takže toto nie a toto áno. A keby to mám ohodnotiť, tak by som tomu dal 4 z 10, pretože nie je to zase až tak dobré, ale treba skúšať aj inú kuchyňu. Ahojte.